Keď ľud videl, že Mojžiš nezostupuje z vrchu, zhrnul sa okolo Árona a povedal mu: Poď, urob nám Boha, ktorý pôjde pred nami. Veď nevieme, čo je s tým mužom Mojžišom, čo nás vyviedol z egyptskej krajiny. Áron im povedal: Posnímajte zlaté náušnice, čo nosia vaše ženy, synovia a dcery, a prineste mi ich. A všetok ľud si postrihal zlaté náušnice, čo nosili na ušiach, a doniesli ich Áronovi. On to vzal z ich rúk, roztopil to a urobil zlaté telia. A oni vraveli: Toto je tvoj Boh Izrael, ktorý ťa vyviedol z egyptskej krajiny. Keď to Áron videl, postavil pred ním oltár. Potom dal Áron vyhlásiť: Zajtra je Pánov sviatok. Druhé ráno zavčasu vstali a priniesli celostnú zápalnú a pokojnú obetu. Potom sa ľud posadil a jedol a pil. Na to sa zdvihli a veselili sa. A Pán hovoril Mojžišovi: Choď, zostup, lebo tvoj ľud, čo si vyviedol z egyptskej krajiny, robí zle. Veľmi rýchlo odbočili z cesty, ktorú som im určil. Urobili si liate telia, klaňali sa mu, priniesli mu obetu a vykrikovali: Toto je tvoj Boh Izrael, čo ťa vyviedol z egyptskej krajiny. Potom Pán povedal Mojžišovi: Videl som, čo je to za ľud. Pozri, je to ľud nepoddajnejšie. Teraz ma nechaj, nech zahorí môj hnev proti ním a vyhubím ich. Teba však urobím veľkým národom. Ale Mojžiš sa pokúšal upokojiť Pána svojho Boha a hovoril: Prečo by mal, Pane, vybúšiť tvoj hnev proti ľudu, ktorý si tým mohutnou silou a mocnou rukou vyviedol z egyptskej krajiny? Prečo by mali Egypťania vravieť: Zlo vôli ich vyviedol, aby ich zmárnil na horách a vyničil ich zo zemského povrchu? Odlož svoj prudký hnev a maj zľutovanie nad nešťastím svojho ľudu. Spomeň si na svojich služobníkov, Abraháma, Izáka a Izraela, ktorým si na seba samého prisahal a prisľúbil: Rozmnožím vaše potomstvo ako hviezdy na nebi a celú túto zem, o ktorej som hovoril, dám vášmu potomstvu, aby ju vlastnilo na večné veky. A Pán oľutoval nešťastie, ktorým chcel navštíviť svoj ľud. Potom sa Mojžiš vrátil, zostúpil z vrchu a v rukách mal dve tabule zákona, ktoré boli popísané na oboch stranách. Boli popísané z prednej i zo zadnej strany. Tabule boli Božím dielom a písmo bolo Božím písmom, vyritým na tabuliach. Keď Jozue počul krik ľudu, ktorý hlasno kričal, povedal Mojžišovi: V tábore je vojnový pokryt. On mu však odvetil: To nie je hlas víťazného spevu ani hlas spevu po porážke. Ja počujem len spev. Keď sa priblížil k táboru a zbadal telia a tance, Mojžiša pochytil hnev, odhodil tabule z rúk a roztrieskal ich na úpetí vrchu. Na to chytil telia, ktoré si urobil, spálil ho na ohni a rozmrvil ho na prach. Ten vysypal do vody a dal ju Izraelitom piť. Potom Mojžiš povedal Áronovi: Čo ti urobil tento ľud, že si uvalil naň také veľké previnenie? Áron odpovedal: Pán môj, nehnevaj sa, veď ty vieš, že tento ľud je zlý. Vraveli mi: Urob nám Boha, ktorý pôjde pred nami, lebo nevieme, čo sa stalo s tým mužom Mojžišom, ktorý nás vyviedol z egyptskej krajiny. Povedal som im: Kto má zlato, nech sa ho zbaví. Oni mi ho dali, ja som ho pohádzal do ohňa a urobilo sa toto telia. Keď Mojžiš videl, že ľud bol taký bezúzdný, lebo Áron im popustil úzdu na škodoradosť ich nepriateľov, Mojžiš sa postavil do vchodu táboriska a zvolal: Kto je za Pána, ku mne sa? I zhromažili sa okolo neho všetci leviti. A on im povedal: Toto hovorí Pán Boh Izraela. Každý nech si opáše meč na bedrá. Choďte cez tábor od jedného vchodu k druhému vchodu a zabíjajte svojich bratov, priateľov i príbuzných. A leviti urobili tak, ako rozkázal Mojžiš.
a v ten deň padlo z ľudí do 3000 mužov. Potom Mojžiš povedal, dnes ste zasvetili svoje ruky Pánovi, veď každý bol proti svojmu bratovi a preto dnes ste požehnaní. Na druhý deň povedal Mojžiš ľudu, previnili ste sa veľkým hriechom, ja teraz vystúpim k Pánovi, hádam ho bude môcť zmieriť za váš hriech. Tak Mojžiš odišiel opäť k Pánovi a povedal, ach, tento ľud sa dopustil veľkej viny, keď si urobil Boha zo zlata. A teraz alebo im odpust ich previnenie, alebo ak nie, vytri ma zo svojej knihy, ktorú si napísal. Pán však odpovedal Mojžišovi, kto sa proti mne prehrešil, toho vytriem zo svojej knihy. Teraz už len choď a buď vodcom ľudu tam, kde som ti prikázal. Hľa, aniel pôjde pred tebou, ale keď príde čas ich navštívenia, navštívim ich hriech. A Pán byl ľud za to, že si dal urobiť telia, čo vyhotovil Áron.